Tak, čaučulia, vítam vás u mojho ďalšieho videa z Oaklandu. Dneska vám ukážem tipy a triky ako pre začiatočníkov. Takže tip 1 je, keď zjubete hociaký strion, beriem napríklad tento, máte základné auto, takže nemáte tam veľa miesta. Tým pádom, keď ten strion narobete, hej, ste ho zrúbte. Potom ho dajte nejako proste na to auto, na to tú kolbu, na základ máte ešte tá kolba a môžete ho takto preniesť. Pôjdete tu na akú celu, sekáte si ho na menšie kúsky a predáte ho. Nemám už pilku, takže vám to neukážem. Hej, takže takto. Ďalší tip bude ťažšie willow stromy sa vám vyplatia asi najviac. Ďalší tip, to je tip. Zoberte, musíte si čo najskôr kúpiť Steel X a Steel Saw. Hej, to je 7000. Steel X môžete farmiť elektrické stromy, tie majú dobrú cenu a s týmto si tie elektrické stromy budete môcť navezať. Potom kúpte si Job Grant Blow, takže toto auto za 7000. Nekupujte si toto ani toto auto, tieto dve auta sú zlé. Toto auto máš od začiatku, ale je rezavé, toto je normálne, ako farbu, a toto je tiež normálne farebné. Neoplatí sa vám to. Radšej kúpte toto a ku tomu autu kúpte vlečku za 21 000 a máte veľa miesta. Ďalší tip. Kúpte si sendery a planker, alebo aspoň ten plank. Našetite na jeden planker, lebo môžete vziať strom, prísť na bejsku, navezať si ho pilkou, nasekať na kúsky, navezať si ho pilkou, dať do toho, dať do plankera, spieva sa vám planky a s plankou zabijete viac ako iba od pracovného dreva. Takže tak, keď bude meteorit padať, obzerajte sa proste nad sebou a keď budete vidieť meteorit, že padá, buď elektrický alebo magma je. Elektrický, tam sú elektrické stromy a také veci a magma, tam je magma strom a E4. Hej, takže tie sa vám oplatia, takže ak bude meteorit, choďte vonku niekde, skúste nájsť, keď budete vidieť, pôjdete na neho, keď nebudete vidieť, tak nechajte ho tak a choďte farmiť ďalej peniaze. To bude asi pre tipy a triky zatiaľ všetko. Takže čaute.